Príjemný dobrý večer. Naša súťaž práve skončila a my sa teda hodláme preniesť do losovania. Poprosím znak z réžie, že môžeme začať. Áno, všetko v poriadku, môžeme začať. Takže začíname. Bola nám doručená obálka, ktorá je zapečatená. Viac o notárke povieš ty? Notárka je naša dobrá známa, ktorú ale nepoznáme až tak dobre. Čiže je dôležité povedať, že je to žena kvalifikovaná v obore, je natoľko, naozaj vyzná sa v notách. Takže myslím si, že nie sú žiadne pochybnosti o tom, že všetkých 200 dvojíc, ktoré nám boli doporučené, sa dostali do tohto pomyselného osúdia. A my teraz ich prenesieme do tejto našej nepomyselnej, ba priam až hmotnej konvičky. No a potom niekoho vylosujeme, ba priam až vyžrebujeme. Takže najprv prestrihneme obálku, ktorú roztrhneme. Presne. Trhám a sypem všetky dvojice do osudia. Ja skontrolujem obálku, ak dovolíš. Ak dovolíš, zostalo zo pár, doplním. Skontroluj. Je tu jeden listok. Overme si ešte obálku, prosím. Nie je tam nič? Áno. Dobre. Ja ju môžem aj roztrhať, akože áno. Nie je tu nič. Naša obľúbená notárka Elena Bošácka. To zahoďme. Je to tam. Je to tam, zamiešame to, lebo my ako... My miešame karty v showbiznise. Prepáčte, až mi zabehlo z toľkej zodpovednosti. Čo je dôležité povedať, máme tam 200 dvojíc. Viac ako 200. Viac ako 200 dvojíc. Nech je to číslo presné. Viac ako 200 dvojíc. A je dôležité povedať, že toto sú ľudia, ktorí písali mená ľudí, s ktorými by radi išli na predstavenie alebo na 10. výročie 3 v Žiline, ktoré sa uskutoční 12. decembra v Mestskom divadle. 13. decembra, prepáčte. 13. decembra, nechoďte 12. Takže to sa uskutoční, my budeme veľmi radi, už vlastne v tomto momente vieme, že je vypredané a práve preto ešte takáto súťaž. Takže poďme na to. Ty vylosuj jedného a ja druhého. Áno? To sa asi nedá. To sa nedá. Tak si strihneme, kto bude losovať. Raz, dva, tri. Vyhral si, lebo máš... Obrátenú kobru. Je to obrátená kobra, lebo ja som mal útočného Archimeda. Neviem, či to nie je lepšie. No ale ten nadľahčí tekutinu, ktorá je ponorená do telesa. Ja aj tak idem na to. Ideš. Chvíľa napätia a vieme to. Ja som vylosoval a ty prečítaj. Aby ste vedeli, všetky mená tam uvádzame bez diakritiky, takže ak niekto má inú diakritiku, ja neviem, biokritiku alebo neviem, tak alebo prepáčte. S cukrom, alebo dia, to je jedno. Je to Anna Václavová a Veronika Václavová. Veľmi radi vás tam uvidíme. A pre ostatných, ktorí teda nepošťastilo sa, nič sa nedeje, na námestí veľkoplošná obrazovka, priamy prenos z predstavenia. A nebojte sa, máme vaše mená. My budeme hrať ešte veľa. Ahoj. Tešíme sa na vás.